Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Tempo ich konsolidácie nebude vražedné. Aspoň takto to definujú aj oni sami. Ozdrovenie verejných financií a LA FICO 4 však napriek tomu načrie do našich peňaženiek. Ako takúto konsolidáciu, nekonsolidáciu vníma člen Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Martin Schuster. To ozdravenie ide tým minimálnym tempom, ktoré vyžadujú aj naše pravidlá, aj európske pravidlá. A fakt je, že týmto tempom sa ku zdravému stavu verejných financií dostaneme možno až za 4 volebné obdobia. Robert Fico vládne iba pár týždňov, no už sa voči nemu začala búriť ulica rušenie špeciálnej prokuratúry vyhnalo do ulic Bratislavy tisícky nespokojencov. Šéf rektor aktualít Peter Bárdy zmysel protestov chápe, no zmeny Ficovej politiky pod tlakom verejnej mienky neočakáva. A on, a tomu môžeme všetci veriť na 100%, urobí všetko preto, naozaj všetko preto a najhrubšou silou, ako môže, aby tú demokraciu na Slovensku porazil. Počúvate aktuality na hlas. Dnes o konsolidácii verejných financií na Ficov spôsob, ale aj o tom, nakoľko je premiér imúny voči tlaku verejnej mienky a nakoľko je zasa odolná naša občianská spoločnosť voči snahám o jej deštrukciu. Ešte predtým vám však ponúkame krátky prehľad aktuálnych správ. Ipotekárnym dlžníkom so zvýšenými splátkami za rok 2023 pomôže mimoriadný daňový bonus. Špeciálny daňový bonus bude uplatniteľný na všetky hypotéky, kde došlo k navýšeniu úhrady splátky v roku 2023 oproti minulému roku. Jeho veľkosť bude tvoriť 75 rozdielu medzi splátkami, avšak maximálna suma bude 1800 eur ročne. Naše vlastníctvo často vychádza z omylu. Sme hrdí na importované veci, o ktorých nevieme, že nie sú slovenské. Naši hrdinovia nie sú ako sveto občan Štefánik, ale zápečník Hlinka. Slovensko potrebuje rebranding a veľké upratovanie, tvrdí v podcaste Ráno na hlas režisér a občianský aktivista Nikita Slovák. O post ruského prezidenta sa bude opäť uchádzať jeho aktuálny držiteľ. Ruský prezident Vladimír Putin totiž práve dnes oznámil, že má v pláne opäť kandidovať v ruských prezidentských voľbách. Tie sa budú konať v budúci rok. Je piatok 8. decembra a s ním sú tu i aktuality na hlas. Pekný deň a pokoj v duši praje, Branž Robšinský. Nová vláda je na svete, má schválené programové vyhlásenie vlády a poznáme už aj jej predstavu konsolidácie. Dá sa povedať, že tempo ich konsolidácie nebude vražedné, ale napriek tomu pocítime ho aj my ako občania. A to ako zásahom do druhého dôchodkového piliera, kde sa zniží percento odvodov do tohto piliera, ale aj zvyšovanie odvodov takisto tam bude zvyšovanie spotrebných daní napríklad na cigarety a takisto sa dá hovoriť aj o tom, že sa zvyšujú dane pre podnikateľský sektor, aj keď povedzme tá firma v tom roku nezarába. A zaujímavé je, že tam nevidno nejaké veľké plány na zvyšovanie ekonomického rastu, čo by bol spôsob, ako ozdraviť verejné financie. A to je téma môjho rozhovoru s členom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Martinom Šusterom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No a taká otvorená otázka, ako teda vy z tej pozície ekonóma a rozpočtovej rady vnímate tento spôsob Lafico 4. Ozdravovanie verejných financií. To ozdravenie ide tým minimálnym tempom, ktoré vyžadujú aj naše pravidlá, aj európske pravidlá. A fakt je, že týmto tempom sa ku zdravému stavu verejných financií dostaneme možno až za 4 volebné obdobia. Náš návrh bol, aby vláda konsolidovala výrazne rýchlejšie. Aj predošlé vlády sa k podstatne výraznejšiemu tempu konsolidácie priznávali vo svojich plánoch, ale vidíme teda, že súčasná vláda sa rozhodla ozdravovať verejné financie tým naozaj minimálnym možným tempom, čo znamená, že tie rizika budú pretrvávať ešte dlhé roky. Aby som si to rozmenil na drobné a pre tak laickú predstavu, znamená to aj to, že už dnes Slovensko ako emisiami štátnych dlhopisov požičiava na stále vyššie a vyššie úroky, že sa predražia aj tzv. obsluha dlhu, že budeme platiť viac na to, čo si požičiame úrokové miery to sa deje už teraz a postupne ten efekt bude podstatne výraznejší. Zoberme si to, že ešte pred rokom a pol sme si požičiavali skoro zadarmo. Úrokové sadzby na 10 ročný dlh boli blízko nuly. V súčasnosti si štát požičiava za necelé 4 To znamená, že všetok nový dlh, ktorý medzi tým vytvoríme, už je z úrokom 4 a aj starý dlh, ktorý sa splatí a musíme si požičať znovu, tak ten splatený dlh mal náklad 0 a nový dlh bude mať náklad skoro 4. Sú stovky miliónov. Úrokové náklady doteraz boli asi 1,2 miliardy ročne. My očakávame, že do roku 2027, čiže do konca tohto volebného obdobia, stúpnú na 2,5 miliardy ročne, čiže je to skoro zdvojnásobenie alebo viac ako zdvojnásobenie a ďalej v budúcnosti budú ešte rásť. Pri tých úrokoch, ktoré sú teraz, keby sme všetok starý dlh refinancovali, tak by sme platili skoro 4 miliardy v roku 2027. Tak a teraz si pripomeňme, ako sme sa o tom rozprávali pred voľbami ešte v septembri, kde sme si rozobrali práve túto tému konsolidácie verejných financí. A to znela, či si to uvedomuje politici a čo sú ochotní alebo neochotní pre túto nepopulárnu tému uťahovania opaskov urobiť je to asi skôr tým, že aký je ten dopyt od voličov, že voliči chcú počúvať skôr tie sľuby a nechcú počúvať o tom uťahovaní opaskov. Že by ho to vlastne mohlo politicky zničiť alebo poškodiť, keby začal rozprávať, že to, čo Ivan Mikloš keď si, že uťahovanie opaskov? Nie, ja si skôr myslím, že jednoducho vidia, že v tej politickej súťaži teraz pár dní pred voľbami asi ťažko prísť a povedať tomu voličovi, že my vám nič nesľubíme, alebo nie je z čoho rozdávať. A teda povedia, že dobre, tak budeme šetriť len tak mierne. A možno po voľbách prídu a potom trochu otočia ten narratív a povedia, že no chceli sme šetriť len málo, ale ukázalo sa, že je to oveľa horšie, než sme si mysleli a treba šetriť viac. Takže na to by sme ako voliči mali byť nejako nachystaní a možno im to aj trošku odpustiť, keď povedia, že no, ukázalo sa, že tá situácia je horšia, než sme si mysleli. V skutočnosti tá situácia už teraz vieme, že je pomerne zlá a že šetriť bude treba. Takže počuli sme, ako sme to videli v septembri, ako ste to videli v septembri vy. Máme po vládnom programe, schválení vládneho programu, máme predstavení konsolidácie verejných financií v predstave Roberta Fica IV. Ako teda z tohto odstupu to vnímate pri septembrové Myslím, že to stále platí. Ja zopakoval by som to úplne rovnako. A my sme aj pred voľbami hovorili, že konsolidácia sa dotkne v zásade skoro každého. A vidíme, že teraz vlastne bolo treba hľadať úspory na úplne všetkých stranách spoločnosti, možno s výnimkou dôchodcov, ktorým sa zvýšili dôchodky, ale napríklad spotrebné dane vyššie sa dotknú aj dôchodcov a možno tí voliči, ktorí očakávali, že vláda bude len rozdávať a zaplatí to niekto iný, tak teraz pochopia, že, že sa to nedá. Ej, že jednoducho potreba ozdravenia verejných financí je taká a ďalej bude taká, že sa to dotkne úplne všetkých, možno s výnimkou tých najohrozenejších častí spoločnosti, ktoré vieme ochrániť, ale to neznamená, že vieme úplne ochrániť pred tým miliónové veľké skupiny ľudí. K tým som sa ešte dostaneme, to je špeciálna kategória, respektíve špeciálna téma, ale tento spôsob získavania peňazí, ono sa tomu zvyklo u nás hovoriť, že nízko ležiace alebo nízko vysiace ovocie, proste tomu mu vezmem, tomu vezmem, onomu vezmem, toho zdaním, potom ešte viac zdaním, toto asi dlho nevydrží a potom príde ten čas, keď sa to bude musieť rozširovať napríklad vyššie priame dane, teda z práce, vyššie podnikateľské dane, 其实。 asi tam už nebude iné, iné iný variant. Vo všeobecnosti ideálne je konsolidovať vo výdavkoch, čiže znižovať výdavky a hľadať tie výdavky, ktoré sú menej efektívne. To je samozrejme bolestivé, lebo presne sa to niekoho dotkne, kto tie peniaze zo štátneho rozpočtu dostával. A keď ide napríklad o zefektívňovanie chodu štátnej správy, tak je to aj prácne. To už nie je niečo, čo spravíte ľahkou zmenou zákona. Ale to... 10% povesný. To práve, že nemôžeme to robiť, alebo nemali by sme to robi tak, že škrtneme 10 miest v štátnej správe, ale tam treba zmeniť procesy, zefektívniť fungovanie tých úradov, nastaviť veci tak, aby fungovali, ako majú fungovať v digitálnej dobe, a nie, že máme kopie procesov, ktoré boli s papiermi a s fyzickými pečiatkami. Takže toto chvíľu trvá, to nespravíte takto rýchlo. A je zase v celku pochopiteľné, že keď príde ľavicová sociálno-demokratická vláda, tak sa nechce púšťať do znižovania výdavkov a radšej hľadá tie zdroje v zvyšovaní príjmov. Jasne, tak... len na tá otázka znie tak, že ja rozumiem tomu a dokonca to aj nespochybním, že keď banky majú vysoké získy, tak z toho ľavicového pohľadu prečo by ich nezdaniť, prečo aj výrazne nezdaniť, ale existuje tá laferová krivka, že nemôžeme ich sekať... A že nemôžem tú ovcu holiť tak, že jej tú kožu a potom už budem musieť siahať aj po tých, tej strednej triede. Samozrejme. A špeciálne pri tých bankách napríklad si myslím, že vláda je nesmierne optimistická v tom, aké výnosy očakáva od bank a že to bude výrazne menej a takisto aj všetky ostatné zvýšené dane. Vieme, že budú mať mierne negatívny vplyv na vývoj ekonomiky alebo na zamestnanosť. Z toho možno najväčším prekvapením je zvýšenie zdravotných odvodov, lebo to je v skutočnosti daň z práce. Sice to nazývame, že sú to, daň, že sú to odvody a na zdravotný systém, ale nie je? No nie je, lebo to zdravotníctvo je rovnaké pre každého z nás. Vôbec tá služba, ktorú dostanem v nemocnici, nezávisí od toho, koľko zaplatím na odvodoch. Takže napriek tomu, ako sa to nazýva, je to v skutočnosti dodatočná daň. A takisto z dlhodobejšieho hľadiska je úplne jedno, či sa tvárime, že to je daň platená zamestnávateľom alebo zamestnancom. Jednoducho v konečnom dôsledku sa to prejaví v čistých príjmoch tých zamestnancov. No, keď sa ešte vrátim k tej konsolidácii, tak ono proti prúdu tejto konsolidácii ide to, že nielenže sa nerúšia tie sociálne opatrenia typu plošná kompenzácia cien energií alebo ten Matovičovský balíček pre rodiny, ale sa to ešte rozširuje o bonifikáciu hypoték, to je vyslovene protiprúdu tej konsolidácie. To si fakt vláda neuvedomuje, že toto si asi dovoliť dneska už nemôžeme? Myslím, že vláda si to do určitej miery uvedomuje a aj preto vidíme, že napríklad tie hypotéky urobila v pomerne malom rozsahu že oproti tým rôznym deklaráciám z predvolieb, tak ten rozsah dotovania hypoték je relatívne skromný. Aj keď na druhej strane stále treba povedať, že ani to nebolo treba. Že stále ide o ľudí, ktorí majú nadpriemerné príjmy. A NBSK sama dala správu, že vlastne problém so splácaním nie je. NBSK hovorí, že podiel nesplácaných úverov je okolo 1%, čo je blízko k historickým minimám a vždy sú nejaké nesplácané úvery. Takisto NBS zo svojich analýz ukazuje, že drvíva väčšina ľudí dokáže splatiť tie vyššie hypotéky. A posledná vec, na čo by sme nemali zabúdať, je, že toto je dôsledok menovej politiky, že Európska centrálna banka potrebovala zdvihnúť úrokové sadzby preto, aby sme zastavili rastúcu infláciu a vláda by mala nechať menovú politiku fungovať tak, ako má. A keď miesto toho dotujeme hypotéky, tak vlastne okliešťujeme pôsobnosť menovej politiky, práve tej menovej politiky, ktorá má zastaviť infláciu. Takže ťažko... A na... dokonca aj na úkor toho, že sa vlastne budú zmrazovať mzdy v štátnej správe, namiesto toho, keby sme ich nezmrazili, tak by sme sa byli tým hypotékam. To je druhá vec, hej, ale ťažko na jednej strane hovoriť, že vláda urobí všetko možné pre zastavenie rastu cien, a zároveň podkopáva účinnosť menovej politiky. Čo sa týka platov v štátnej správe, tak tam sa treba uznať, že v našej štátnej správe sú asi o 200 eur vyššie mzdy než v súkromnom sektore a to je veľmi nezvyklé. Vo väčšine krajín sú v štátnej sfére nižšie mzdy, aj preto, že ten tlak na výkonnosť predsa len v štátnej sfére je nižší, tá istota toho pracovného miesta je vyššia a to zvykne byť kompenzované mierne nižšími mzdami. To, že u nás v štátnej sfére sú takto výrazne vyššie mzdy a to sa udialo tými valorizáciami v poslednom roku a pol, tak to je nezvyklé kým priemerné mzdy v súkromnom sektore rástli pomalšie ako inflácia, tak vo verejnom sektore sa tie valorizácie tak nakopili, že vzrástli mzdy rýchlejšie. Čiže odloženie valorizácie v štátnej sfére je v skutočnosti akoby zmiernenie rozdielov medzi verejným a súkromným sektorom a je to možno jedno z tých mála opatrení, ktoré naozaj je na výdavkovej strane, takže tam, tam by sme mali pochváliť, že to je v súlade s tým, čo by si vyžadovala udržateľná konsolidácia. Tomu rozumiem, ale je rok 2023, 2023 a mali sme tu že opis, mali sme tu neviem aké všelaké možné programy a mňa nesmierne už irituje takéto vyhováranie sa a to platí ako v tomto prípade, že plošne sa vlastne reže z tých platov, aj v prípade platu učiteľov, tak aj v prípade napríklad tých kompenzácií cien energii. Že my to tak nemáme čas urobiť adresne, na čo sme vyhodili tú miliardu za informatizáciu, keď to nevieme spárovať a rozhadzujeme tie peniaze, ako by sme ich tlačili tak pri tých energiách je to aj pre mňa ťažko pochopiteľné, lebo už to bude tretí rok, čo máme nejaké dotácie na energie a od začiatku sme hovorili, že je oveľa lepšie, keby tá pomoc na energie bola adresná. Vláda na začiatku hovorila, že to nedokáže, ale že pripravujú systém tak, aby na budúce to už šlo. A teraz vidíme, že znovu sa ukázalo, že to nejde a že nemáme pospájané tie informácie. A hovorka? Nie, fakt je ten, že nemáme Máme pospájané tie informácie, lebo vláda alebo verejný sektor majú pomerne dobré informácie o prímoch jednotlivcov, aj o ľuďoch, ktorí sú v hmotnej núdzi, ale pokiaľ nechceme energopomoc obmedziť len na ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, čo je naozaj tá latka by bola príliš nízko tak už nevieme so 100% istotou domácnosti. poskladať, kto sú tie domácnosti alebo rodiny, ktoré žijú spolu, pretože register obyvateľstva na toto nemá dosť kvalitné dáta. A nevieme tieto dáta ďalej prepojiť s tým, kto je kde odberateľom energie, čiže s číslami plynomerov alebo číslami elektromerov, tak, aby sme bez nejakej veľkej administratívnej záťaže vedeli ľuďom pomôcť. Minulý rok, vlastne tento arvamus sme... . od viacerých ministrov počúvali, ako sa na tom pracuje, ako sa to chystá a každý ďalší minister povedal, že teda to, čo zdedil po predchádzajúcom ministrovi je nepoužiteľné a on to znovu začne chystať a teraz, keď prišla súčasná vláda, tak, tak to dopadlo tak ako vždy, že teda nemáme nič použiteľné a bude plošné dotovanie ceny energií a, a naozaj, že to dotovanie ceny energii je extrémne štedré, že sa nezvyšia ceny energií ani o tú infláciu, infláciu, ktorú máme všade india, alebo ani o ten rast príjmov, ktoré predsa len obyvateľia mali medzi tým. No, mňa na tom najviac zaráža, alebo bojím sa toho, ten termín sa používal ešte v Amerike v 60. rokoch pri budovaní Walker Stateu, nároková mentalita, že my tu vlastne pestujeme v ľuďoch taký pocit, že štát je nejaký dobrý ocko, ktorý tie deti pozakrýva perinou, nech je vonku akokoľvek zima, teplo, čokoľvek, že ju chráni pred celým zlým svetom ale to sa proste nedá a tí ľudia budú postupne stále vyžadovať od každej vlády, aby ich ochránila pred praktickým čímkoľvek. Tak do určitej miery ten šok s energiami, ktorý sme zažili od jesene 2021 bol taký veľký, že je správne, aby aspoň zo začiatku väčšinu toho šoku na seba prevzala vláda, ktorá to dokáže, ale takisto sme mali aspoň motivovať ľudí a ukázať im, že je treba, aby aj sami hľadali cestu, ako povedzme, znižovať spotrebu energií vo svojich domoch a bytoch a prenášať časť tých nákladov na tých, ktorí si to môžu dovoliť a pritom hľadať spôsoby, ako ochrániť tie najzraniteľnejšie skupiny tých povedzme 200 alebo 300 tisíc domácností, kde by sme očakávali, že výrazné zvýšenie nákladov na energie ich už postrčí pod hranicu chudoby nerobíme to celkom tak a mohli sme mohli sme hľadať nástroje ako napríklad dotovať len povedzme 80% spotreby energií a zvyšok by si človek zaplatil už za trhovú cenu, tak, takže by ľudia videli. Po testovanie, napríklad, že ja by som musel doložiť, v akej príjmovej situácii som, čo som preto urobil a tak ďalej a tak ďalej. No, tak tomu si myslím, že sa chceme vyhnúť, lebo keď si predstavíte, že vám príde 200 tisíc žiadostí na dotované energie, tak to budeme znovu spracovávať ešte dlhé mesiace a to je to, čo napríklad sa, táto cesta sa vybrala pri tých dotovaných hypotékách, kde na to teraz štát chce prijať 300 ľudí, čo to budú spracovávať. Takže radšej by som bol, keby sme vedeli využiť administratívne údaje, ktoré štát má a medzi tým ich mohol mať pripravené, tak aby sa to dalo. Alebo aspoň teda ukázať to, že nemôžu byť ceny dotované do nekonečná, aj tento rok sa mohli ceny aspoň tak výchovne zvýšiť, nech, nech ľudia vidia, že je teda nevyhnutné, že sa nejako musíme prispôsobiť vyšším cenám energii, ale povedať, že, že teraz tento rok je to naposledy a že v ďalších rokoch sa už budeme správať podľa tých regulačných vzorcov, ktoré máme, prispôsobíme sa tým svetovým cenám plynu, ktoré sú a ktoré mimochodom očakávame, že budúci rok už budú nižšie. A nie, že budeme v situácii, že v súčasnosti na Slovensku sú, myslím, že druhé najnižšie ceny plynu v celej Európe a povieme, že s tým nedokážeme pohnúť ani trochu. A teraz poďme k tej špeciálnej kategórii penzisti, ktorí na od nás všetkých, ktorí majú rok, ktorý má 12 mesiacov, majú rok, ktorý má 13 mesiacov. Ja by som sa tak zlomyselne spýtal, koľko mesiacov bude mať penzistický rok tesne pred voľbami? ale bez tejto irónie. Tak konsolidujeme, zvyšujú sa odvody a neviem čo všetko možné, zvyšujú sa spotrebné dane, ale penzisti ako rodičovský, tak 13. To už si človek začína klasť otázku, či nie je v podstate by byť výhodnejšie penzistom, ako byť tým pracujúcim, ktorý sa na tie penzie skladá. Nespochybne to, že penzistom sa nežije dobre. Ale je tam nejaký pomer medzi priemernou penziou a priemerným platom a to by malo byť nejakým spôsobom zachované. Nie? nie, celkom to bude zachované. Možno tá časť, kde by sme mali začať, je pozrieť sa na to, že aké penzie si krajina ako my môžeme dovoliť a neporovnávajme sa vždy s tým, aké sú dôchodky vo Švajčiarsku, pretože ani mzdy nemáme ako vo Švajčiarsku. A takisto sa nebudeme porovnávať napríklad s penziami na Ukrajine, pretože aj mzdy máme iné než na Ukrajine. Keď porovnáme priemerný dôchodok s čistou priemernou mzdou, keďže dôchodky sú v čistom, tak aj mzdy sa pozerajme na čistú mzdu, tak priemerný dôchodok je asi 70% priemernej mzdy. Čo je nadpriemer OECD? Čo je nadpriemer OECD a mierne nadpriemer krajín Európskej únie. A naši penzisti, že vás preruším, si žijú lepšie ako je priemer Európskej únie? V absolútnej hodnote nie, ale v pomere k zvyšku krajiny tak sa majú naši dôchodcovia mierne lepšie, než je štandardom v iných vyspelých krajinách. A teraz toto, toto, čo som vám povedal, je porovnanie ešte pred 13. dôchodkami alebo len s tými nižšími 13. dôchodkami a pred rodičovským bonusom. Takže keď k tomu prirátame 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku a zachovanie rodičovského bonusu, tak sa tí naši dôchodcovia posunú ešte trochu vyššie. Nehovorím zase, že je to úplne nepredstaviteľné, že budeme nad priemerom krajín OECD aj Európskej únie, ale sú krajiny, ktoré sú ešte štedrejšie než my, sú dokonca krajiny, ktoré sú výrazne štedrejšie k penzistom, hoci väčšina krajín je menej štedrá a takisto väčšina krajín sa spolieha na viacej pilierov financovania, kým u nás existujúci dôchodcovia skoro všetky svoje príjmy majú len zo sociálnej poisťovne, len z prvého piliera. Čo by sme mali spraviť je, že keď povieme, že Dobre, chceme byť medzi tou povedzme jednou tretinou krajín, ktoré majú relatívne ku iným príjmom dôchodky najvyššie. Treba povedať, z čoho sa to zaplatí, ako to bude financované, kto to zaplatí. Tu sa dostávam k tej pointe, lebo toto nie je žiadny útok na penzistov, ale mne to začína pripovedať takú medzigledanačnú vojnu, lebo na tie vyššie penzie sa budú brať peniaze z budúcich penzí druhopilierových pracujúcich. Mojej, alebo v či aj vy máte druhý pilier. Toto má podľa vás, alebo Politicky tomu rozumiem, sú to verní voliči, ale ekonomicky to má nejakú racionalitu podkopávať tú pracujúcu časť spoločnosti a odkazovať im, že aké oni budú mať dôchodky, na tom tejto vláde nezáleží, len aby sa mali dobre tí súčasní dôchodcovia? Nie je celkom pravda, že tie 13. dôchodky sa zaplatia z druhého piliera. Rodičovské ale, alebo ani rodičovské. Ej, že tie peniaze v skutočnosti nemajú mašličku a my nemôžeme povedať, že to, čo sa vyťahne z druhého piliera, že to je určené na 13. dôchodok a že ja neviem to, čo sa vyťahne z, z oslov že to je určené na energi. Dotácie a že povedzme daňové licencie, že tie budú určené na výdavky na obranu. Nie je to tak, my ako štát vyzbierame nejaké zdroje a tie zdroje všetky idú do tej istej štátnej pokladnice. a stáde Ale stáde... povedzme, znižujeme teda percento odvedov do druhého piliera, čím vlastne podkopávame alebo znižujeme budúce dôchodky pracujúce triedy, aby sme zachovali alebo ešte zvýšili tú životnú penzistickú úroveň. Ale takisto by ste mohli povedať, že tie 13. dôchodky sú financované tým, že my pracujúci budeme mať o deň sviatku menej, čiže robíme o deň dlhšie a zároveň budeme mať zdravotné odvody o 1% vyššie, čiže platíme efektívne vyššie dane z práce. No a tu sa potom možno spýtam ja vás, že podľa vás, ako si to preberú tí penzisti? že povedzme ich deti a ich vnúci sa vlastne takto skladajú. Toto už nie sú tie tri groši, podľa mňa. No to ja neviem, ako, ako si to preberú. A Možno by som veľmi rád videl takú diskusiu medzi penzistami a povedzme odborármi a ako, ako, si, ako si to navzájom vysvetlia, že pracujúci ľudia zaplatia tie vyššie dôchodky a či, či sú zástupcovia zamestnancov s týmto spokojní. A úplne na záver, krátko ak sa dá, mne najviac na tej konsolidácii prekáža, že, a vidíme to už v prípade Nemecka, spomalovanie tej ekonomiky, že nás nečekajú, a teraz nemyslím Slovensko, ale Európu, Európsku úniu, asi najlepšie časy. A ja tam nevidím nejaké veľké podnety na zvyšovanie ekonomického rastu. Zvýšenie hospodárskeho rastu by zvýšilo životnú úroveň našich všetkých a pomohlo by nám to s existujúcim dlhom. Ale to nie je to dôležité. To dôležité je, že naozaj by to zvýšilo životnú úroveň nás všetkých, len na to, aby sme zlepšili hospodársky rast, tak sa potrebujeme o to nejako pričiniť. Nemáme nejaký zázračný gombík v ekonomike, že zmačkneme ho a pôjdeme rýchlejšie. Vieme celkom dobré, že čo treba spraviť je investovať do vzdelávania, zlepšiť kvalitu vzdelávania, miesto toho vidíme, že vo výsledkoch PISA sú naši stredoškoláci teraz historicky na tom najhoršie, v čom sa prejavilo aj to, že sme mali školy zavreté najdlhšiu dobu počas koronakrízy, mali by sme viacej investovať do výskumu. Pri tom do výskumu investujeme v porovnaní s hrubým domácim produktom polovicu toho, čo Česko a tretina toho, čo uh, najlepšie európske krajiny. Mali by sme zlepšovať podnikateľské prostredie, kde kedysi sme boli povedzme v prvej tretine krajín s najlepším podnikateľským prostredím na svete a medzi tým nás iné krajiny popredbiehali. Neznamená to, že sa u nás zhoršuje podnikateľské prostredie, ale iní sa zlepšujú a tým pádom v konkurencii celosvetovej skôr prilákajú zahraničné investície. A to už vidíme, že je veľké zahraničné investície, ktoré sem prichádzali do roku 2008-2009, teraz ich prichádza oveľa menej, lebo už nie sme takí konkurencie. Len všetko toto sú pomerne náročné veci a výsledky uvidíme o 10 alebo 20 rokov. Takže vládu, ktorá má 4 roky, to netrápi až tak. Hej. Vládu to možno tak netrápi, ale nás všetkých by to malo trápiť. Takže to je znovu to, že mali by sme na to myslieť nielen pri voľbách, ale aj pri tých každodenných rozhodnutiach, že myslieť viac na tú budúcnosť a viac investovať do toho rastu, do vzdelania, do výskumu, čo sa nám neskôr vráti. Úplná posledná otázka, ak sa dá jednou vetou, je tento alebo takýto ekonomicko-konservačný model dlhodobejšie udržateľný? Tak je, je, to, je to udržateľné v tom zmysle, že môžeme fungovať podobným spôsobom, ako sme fungovali možno posledných 10 rokov. Čiže už niekedy od roku 2011 12 Slovensko prestalo byť krajinou, ktorá rýchlo dobieha zvyšok Európskej únie a dobiehali sme pomaly, alebo miestami aj nedobiehali. Sme nejakých 30% pod produktivitou najlepších krajín. A pokiaľ s tým nič nespravíme, tak ďalej budeme takouto krajinou, ktorá bude niekde v tom druhom slede európskych krajín a budeme závisieť od toho, ako sa posunú tie najlepšie krajiny, aby, aby nás ťahali zo so sebou. Ale kým, kým nemáme byť ambíciu byť naozaj medzi tými najlepšími a aj niečo pre to urobiť, tak, tak budeme takou krajinou, kde sa síce spokojne žije, ale v ničom extra nevynikáme, pokiaľ náhodou nejaký jeden či dvaja vynimoční športovci sa nestanú majstrami sveta. To boli slova Martina Šustra. Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Ďakujem a pekný deň. Ďakujem, dovidenia. Vládu máme iba pár týždňov, iba nedávno získala dôveru v parlamentu a ľudia sú už dnes v uliciach. V Slovensku zažilo taký prvý väčší protest, niekoľko tisícový protest, špeciálne kvôli rušeniu špeciálnej prokuratúry. O čom hovorí verejná mienka, alebo o čom hovorí tento protest, sa teraz budem rozprávať s šivreaktorom Aktuálit Petrom Bardym. Vítaj, Peter. Ďakujem pekne, pekný deň. Tak ja to postavím na takých dvoch premisách. Prvá teda, že máme ústavnú, ústavno garantovanú právo slobody prejavu a slobodu zhromažďovania. To boli vlastne prvé veci, ktoré po 89. federálny parlament ešte schvaloval. Na druhej strane myslieci, ako si napríklad niektorí politici teraz opoziční myslia, že pár protestov by mohlo nejak zásadne zložiť alebo zhodiť vládu, je asi naivné. Ako to vidíš ty? Úplne rovnako Robert Fico, potom ako abdikoval po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, veľmi rýchlo tento svoj krok olutoval, tvrdiac sám sebe a svojmu okoliu a ho živili touto ideou, že keby vydržal dlhšie na poste predsedu vlády, keby nepodal demisiu, tak by tam bol v podstate až do konca riadneho volebného obdobia, čiže do volieb 2020. Dnes je to iný Robert Fico, je to Robert Fico, ktorý neustúpi ulici, ktorý opovrhuje ulicou, ktorý bude... Možno práve preto, že sa zatiaľ, že videl, že bol vyprevadený ulicou, tak teraz povedal, že až v žiadnom prípade sa mi to už nestane? Presne tak, Robert Fico, on už nehrá na verejnú mienku, jeho verejná mienka v podstate nezaujíma. Jeho zaujímajú jeho voliči a jeho zaujíma to, aby, aby vláda, na ktorej čele stojí, dovládla, čiže on to urobí za každú cenu bez ohľadu na to, či sa bude ulica búriť alebo nie. V každom prípade je to legitimná súčasť opozičnej agendy alebo agendy mimo vládok, lebo aj tie hrajú o tie 2%, aj to bolo v rušenie alebo teda presun na rodičovské dôchodky. Čiže spochybne o to asi nemá veľký zmysel. Čo ale od toho možno čakať? No presne tak. Ja som práve úplne že za to, aby, alebo teda myslím si, že, že občianská spoločnosť by sa mala vyjadrovať k veciam, s ktorými nesúhlasí a protest a zhromažďovanie je spôsob, ako sa vyjadrovať k veciam verejným. To, čo hovorím, je však, že musí rátať s tým, že tam sedí premiér a politik, ktorý jednoducho ich nechce počúvať, nebude počúvať a ktorý cieľene útočí proti práve tým ľuďom, ktorí sa zhromažďujú. Čiže tam je očakávať od neho nejakú spätnú väzbu voči sebe, že by prehodnotil svoj pohľad na vec na základe tlaku, tlaku verejnosti. No tak to by som asi nerobil. Ale presne ako hovoríš, jednoducho ľudia sa majú stretávať. Ja som bol nedávno na Bielých vránach, bol som nedávno na, na premiére Požon Dance Club, to je inscenácia, ktorú naštudovalo DPOH v Bratislave. A tam som stretol množstvo ľudí, ktorí presne o tom hovorili, ako sa stretávajú vo voľnom čase, ako sa organizujú, ako sa rozprávajú aj o veciach, ktoré s politikou nesúvisia, ale aj o veciach, ktoré sa politiky týkajú. A ako si vytvárajú také malé ostrovčeky, pozitívne deviácie, aby sa nezbláznili, aby spolu, aby to jednoducho zvládli celé. Toto naozaj nebude ľahká doba pre, pre, ľudí so slobodnou myšlienkou. No, mne napadá v tejto súvislosti ten povestný Čerčilov citát Krv slzy poda čo odkázal voličom alebo občanom Británie v tom 40. roku, že naozaj nemôžu očakávať, že porazí toho Hitlera za dva dní. Ale ja sa obávam, že my tu žijeme, alebo politika sa deformovala do takej podoby takých skratiek, že Instagramové a Facebookové statusy a to vlastne je politika. Zrejme to bude nie zadarmo, nie rýchlo, nie hneď a nie bez obeti. No, bude to pravdepodobne dlhé, bolestivé a s veľkým množstvom obetí. To je o tom ťažko pochybovať, lebo toto naozaj nie je vláda z mieru so spoločnosťou. To je proste vláda pomsty, či sa to ľuďom páči alebo nepáči. No, to možno znie príliš nadnesenie, ale jednoducho sa to ukazuje od prvého dňa, akým spôsobom sa vysporiadali so Štefanom Hamranom. A to bola ukážka tej arogancie moci, keď Štefan Hamran dal sám žiadosť na odchod do civilu. Oni ho ešte ostentatívne preložili niekde na okresné oddelenie do popradu. Ukazujem Ukazuje sa to na tom, ako, ako pristúpili ku špecializované alebo ku špeciálnej prokuratúre. To je vlastne pomsta Danielovi Lipšicovi. To je čistý politický boj. Ukazuje sa to na tom, ako pristúpili k zákonu o ochrane oznamovateľov, keď jednoducho ukazujú, že policajt nesmie vyšetrovať korupciu, pretože ho za to môže potrestať politik tým, že zmení zákon a, odtiaľo, a ako je, môže ho na základe toho vyhodiť. Prekvapilo ťa to tá rýchlosť a ráznosť údernosť. Áno, rýchlosť ma prekvapila, neprekvapil ma obsah. Akože čakal som, že sa to bude diať, ale čakal som, že sa to bude možno pomalšie a možno to bude trvať dlhší čas. To, ako Robert Fico k tomu pristúpil, to ma naozaj prekvapilo. No, okrem týchto vecí, tak ja sa zase trošku fokusujem na také pointy, ako je 13 dôchodky, ktoré sa získajú obetovaním časti úspor budúcich penzí, tých, ktorí na tie penzie pracujú štvane voči mimovládkam, ktoré robia prácu na poli sociálnom, vzdelávacom, zdravotníckom. Neobáva sa, že sa tu vykopáva akási taká vojnová občianská sekera, že sa tu budú stavať voliči Roberta Fica voči tým ostatným a tí ostatní voliči voči voličom Roberta Fica? Súhlasím, kým ešte pred pár mesiacmi, možno rokmi, sa tu vytvárala akási hranica medzi voličmi alebo medzi ľuďmi, ktorí, ktorí veria v demokraciu a ktorí majú bližšie možno k tým autoritatívnym režimom, aký vidíme napríklad v Rusku alebo, alebo v Maďarsku alebo svojho času v Polsku alebo o čo sa tu snaží teraz Robert Fico? Dnes je to naozaj, že nechcem to nazvať, že generačná vojna, ale je to vojna politikov, ktorí, ktorí si chcú kupovať dnešných dôchodcov na úkor tých, ktorí ešte do dôchodku pôjdu. Nemyslím si, že to je vojna, že súčasných dôchodcov proti budúcim, lebo, lebo aj tí súčasní dôchodcovia sú v podstate obeťou toho, čo Robert Fico zamýšľa, a to je jednoducho únos štátu, likvidácia právneho štátu a robí to aj prostredníctvom nich a používa ich ako ako spôsob na to, aby, aby si to jednoducho vysporiadal alebo vybavil s tými, kto, mu v minulosti podľa neho škodili, a to bojovali na Slovensku proti korupcii, ak kto tu chceli právny štát. Čiže, čiže vlastne aj, aj, tá otázka tých 13 dôchodkov, respektíve toho, nechcem to nazvať, že rozkrádanie druhého piliera, ale a naozaj, že ubližovanie tomu spôsobu. Aký... znižovanie budúcich penzí, jednoznačne. Áno, však ja som jeden z tých ľudí a ja tiež ja z toho vôbec nemám radosť, lebo, lebo to bola cesta, ako možno vykryť ten prepad v tom prvom pilieri, ak vôbec nejaký prvý pilier v tom čase, keď pôjdem do dôchodku, ešte bude. Čiže pre mňa ako pre budúceho dôchodcu, teda dúfam, že sa to veku dožijem, je to toto spôsob, ako mať aspoň teoretickú šancu, že, že si nasporím s legitimným spôsobom aj s pomocou štátu, ktorému odvádzam dane ako každý iný a odvody na to, aby som mal dôchodok. Lenže za to tí súčasní dôchodcovia ja nemôžu, za to môže Robert Fico a jeho vláda. Čiže, čiže, nemyslím si, že to je súboj dôchodcov starý proti, ale tá súčasný proti budúcim, ale je to proste zneužívanie súčasných dôchodcov Robertom Ficom. Úplne na záver sa odrazím od statusu vyšegradského jazdca, kolegu z Čiech, ktorý mapuje situáciu prakticky vlastne v celom regióne východnej a strednej Európy, ktorý to pomenoval tak, že dnes bude Slovensko, občianská spoločnosť a demokratické inštitúcie od suverenoprávnych médií cez súdy až po ďalšie nezávislé inštitúcie prechádzať testom odolnosti vydrží tá naša krehká demokracia v tej podobe, akú poznáme? Myslím si, že v tej podobe, akú poznáme, dnes nevydrží. A je len otázka, ako veľmi bude zasiahnutá, ako veľmi bude zranená a ako dlho to bude trvať, kým bude môcť Robert Fico a akékoľvek jeho vlády budúce alebo súčasná likvidovať tú demokraciu. Pevne verím, že sa to nedostane až do takého stavu, ako je to v Maďarsku, ale to bude podľa mňa na ľuďoch, ktorí ktorí sa jednoducho voči tomu budú musieť vyhráňovať. Bude to, voči inštitú... bude, to, bude to otázka pre inštitúcie, bude to otázka aj pre občianskú spoločnosť všeobecne, aby sme neumožnili tomu, aby sa to Robertovi Ficovi podarilo. A on, a tomu môžeme všetci veriť na 100%, urobí všetko preto, naozaj všetko preto a najhrubšou silou, akou môže, aby tú demokraciu na Slovensku porazil. Čo si navaríme, to si aj zieme. Ďakujem šefredaktorovi a Petrovi Bardimu. Pekný deň všetkým. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Tak a to už je z dnešných aktualit na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši pre Braň Robšinský. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.